ve XT Subaru. Miesto, kde sa vášeň snúbi s odbornosťou. Miesto, kde kone nežerú seno, ale benzín. A občas aj naftu. Miesto, kde staré dízle dostanú druhý, aj tretí život. Miesto, kde traja chlapci trávia väčšinu svojho času, zatiaľ čo ich frajerky čakajú doma s večerou. Miesto, kde občas aj nejaká tá loďka prejde repasom. Miesto, kde sa maká aj v noci a sny sa tak stávajú skutočnosťou. To je naša práca, to je naše Subaru. A toto je naša dodávka.